Aj do tretice koncert pod mostíkmi mal úspech. Po obrovskom úspechu umeleckého súboru Lučnica v lete 2017 a muzikálu Kubo v lete 2018 v nedeľu 18. augusta 2019 vystúpila Lucie Bílá, už dlhé roky absolútne najpopulárnejšia speváčka v Českej republike a mimoriadne obľúbená a úspešná aj na Slovensku. Pozvánkou na koncert bolo aj spievanie okolo Štrbského plesa s moderátorom Marcelom Forgáčom. Ženská spevácka skupina Štrben zo Štrby, ženská spevácka skupina Kriváň z Východnej a detské folklórne skupiny s ľudovou hudbou Hrnčiarovci z Liptovského Mikuláša spievali piesne zo zostaveného spevníka spolu s návštevníkmi Štrbského plesa, ktorých privítal starosta obce Michal Sýkora. Vítajte, nech sa nám všetkým darí a prajem vám príjemnú nedeľu a všetko najlepšie do ďalších dní. Ďakujeme veľmi pekne, Michal Sýkora. Projekt Lucie Bílá v Tatrách dal priestor aj detským kolektívom. Detskému folklórnemu súboru Jadlovček z Margecian, detskému folklórnemu súboru Ďumbier z Liptovského Mikuláša, detskému folklórnemu súboru Turiec z Martina i ženskej speváckej skupine v Kriváň z Východnej na výpravnom pódiu pod Skokanskými mostíkmi a motivovať ich tak k pokračovaniu v ich krásnej záľube.
Bezprostredne pred začiatkom koncertu Lucie Bílej zaspievala ženská spevácka skupina Štrben, návštevníkov privítal a poprial pekný umelecký zážitok starosta obce Michal Sýkora. Milé dámy a vážení páni, vítajte na Štrbskom plese. Prvá vec, hore nám prajú, pozrite, aká krásna obloha, takže bude krásny večer. Je tu cítiť takú pozitívnu energiu a to sme cítili aj pred rokom, aj pred dvoma, že bolo cítiť, že sme dobre naladení. Takže verím, že nám to tu všetkým vydrží, že prežijeme pekný večer. Luciu na javisku na Štrbskom plese potleskom privítal areál plný divákov. A potlesk sa opakoval po každej pesničke. Vo veľkolepom koncerte s kapelou Petra Maláska uviedla svoje najväčšie hity i prekvapenia pre divákov na výpravnom pódiu s veľkou obrazovkou ako Tygžice, Milujte, Most přes minulost, Spívaš mi rekviem, Haleluja, Láska je láska a mnoho ďalších. Bye.
Sme si spolu zaspívali. Chceš? Paráda. Předtím to byla jenom taková zkouška, teď to půjde pořádně na ostro. Pánové, ukažte, jak žvete! Hezky. Holky, pojďte jim to nadat! A pustá nádhera. A teď si naučíme text. A protože jste věděli, že jdete na mě, tak jste věděli, že si máte sebou zápisničky a tušky. Ten text si napíšeme. Kecám. Je to jednoduchý. Je to takhle. Miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě, miluji tě. Teď vy. Já vás taky. Slova nikdy nevyřčená, že jsem tvůj přítel, tvoje žena. Páčí si úsměv do stanic, jsem jasná princezna, princezna z Nemanic. Svůj osud znám.
si včas vzpomenout, že moc práce je duše žrout a že je dobrý sednout si a zpívat. Celý koncert sa od prvej skladby nieslo vo výnimočnej atmosfére, ktorú vytvorilo takmer 5000 divákov v netypickom koncertnom prostredí Tatranského športového areálu na Štrbskom plese. Potleskom si diváci vyžiadali ešte prídavky. Zaspievala Vyznanie od Mariky Gombitovej a Si môj pán z muzikálu Drakula už len s klavírnym sprievodom Petra Maláska. Touto piesňou Lucia poďakovala divákom za skvelú atmosféru a jej poďakoval na pódiu s veľkou kyticou starosta obce Michal Sýkora. Neuměla představit, že budu zpívat na sjezdovce. Vůbec. Ale přišla jsem vlastně už tam do šatny, takže jsem měla přehled úplně o celém tom prostoru. O tom, jak se plnil celý ten prostor i lidma, divákama. Byla jsem úplně nadšená, byla jsem trošku nervózní. Říkala jsem si, aby lidi byli spokojení. No a od první písničky jsem si to užívala. Já se to teda umím užívat. Koncert byl skvělý a atmosféra byla fantastická. Luzka bola pripravená aj na naše tatranské podnebie. Ja som si to teda nechala, akože trošku som to měla promyšlený, akože kdyby náhodou hodne bolo teplo, takže to sundám, ale nakonec som neměla odvahu, pretože mám koncerty každý deň, nemám ešte voľný žiadny dny až niekdy v září, takže musím mít kondici v pořádku. Takže som bola trošku som bola zahalená. Návštevníci si mohli kúpiť rôzne darčeky s podpisom Lucie Bílej. Já jsem koupila bezbariérový auto pro Alzheimer centrum, opravila jsem 3 oltáře v kostelích a teď kupuju 20. invalidní vozík, tak doufám, že se mi to dneska podaří trošku nějak lidi, že se tam třeba něco koupí a já potom ty finance dám dál.
tak je to takový fajn. Já se nenudím, já relaxuju u toho, že pořád něco motám těma rukama. Lidem to dělá hezky a dělá jim to dobře na duši, že si krom toho hudebního zážitku ještě odnesou nějaký dárek. No a já potom ty peníze posílám dál, takže radost mají všichni. To je fajn, ne? Koncertní kostým, v kterém Lucia vystupovala, jej navrhol Boris Hanečka. Já mám spoustu lidí ve svém týmu ze Slovenska a čeho si nejvíc jako myslím vážím, krom teda třeba teďko producenta mýho nového alba Martina Šrámka, tak si vážím spolupráce s Borisem Hanečkou a se Sandrou Žigovou, což jsou lidi, kteří mě oblíkali na všechny moje turné a teďko vlastně chystáme velkou O2 arenu v Čechách a chystáme další turné k CDčku a vždycky mě oblíkají oni. A dokonce Sandra Žigová tak umí můj šatník, že já vždycky zavolám do Bratislavy a řeknu, prosím tě, jaký si mám vzít ty boty, a ona mi řekne, jaký, a ještě řekne, kde je mám, což mě neskutečně vyhovuje. A hlavně jsem chtěla ukázat, že ten Boris Hanečka je opravdu jako, to je mistr. Je opravdu strašně šikovný člověk. Nielen český raj, ale aj Vysoké Tatry má Lucia rada a jej snom je vrátit se a na Štrbskom plese ještě raz koncertovat. Já jsem tady byla hodinu před koncertem, což mě úplně vyděsilo, ale bohužel ta cesta nebyla tak úplně jednoduchá, ale zítra tady ještě chvilku jsem, ale jezdím sem často. Jsem tady často a vždycky, když mám příležitost, tak zůstanu na pár dní a mám tady takový oblíbený místa, kde jako si tak relaxuju. Takže když jako řeknu, že mám ráda v Čechách český raj a na Slovensku mám ráda Tatry. Já bych se strašně přála, kdyby jsem se mohla vrátit sem. Tady je to nádherný. Nádherný. Já jsem zpívala na různých místech, ale tohle asi, myslím, bude v srdci asi moje nejoblíbenější teda, protože krásný, ale lidi, jak zpívali celou dobu a jak sami svítili těma mobilkama. Krásný, nádherný, děkuju. Já tady mám takové jako oblíbené místo, jezdím sem, myslela jsem si, že tady chvilku zůstanu, ale to se mi nepodaří. Ale zítra ještě přes den tady chvilku budu a pak teda budu muset domů. Ale je to tu nádherný. Tak dneska jsem se jako cítila tak hezky, jako hvězdnatě. Dneska budu spát na Vavřínech teda. Dneska to bylo nádherný. Krásný. Děkuji. A spokojná s koncertom a výbornou atmosférou nebola len Lucie Bílá, ale aj organizátor. My to vnímame, že sme tu už trošku tak doma, aj keď nie sme, ale cítime sa tak preto, že tu nachádzame obrovskú podporu v Štrbe, u ľudí, ktorí tu žijú, ktorí tu pracujú, u divákov, u všetkých, ktorí sú okolo, a preto sa nám tu krásne robí a myslím si, že dnešný večer bol toho potvrdením. Aj Lucka Bíla si myslím si to užila, že vystupovala na mieste, kde naozaj skutočne, hoci kto sa nedostane, vytvorila sú úžasnú atmosféru, ľudia sa bavili, počasie nám fantasticky vyšlo, myslím si, že budeme na to spomínať zase dlhý, dlhý čas. Koncert sa mi páčil, čo sa týka Lucie Bílej, je to spevačka jedna z najlepších, alebo najlepšia v rámci Československa, takže asi sme dobre trafili, keď sme postavili práve ju, aby prišla tu spievať pod Skokanské mostíky. Tá atmosféra bola pekná, to naozaj bolo cítiť zase tú pozitívnu energiu, ľudia dobre naladení, dobre počasie, nepršalo, teplúčko, teraz je večer, ľudia nerozchádzajú sa, takže taký výnimočný večer a tá atmosféra v hľadisku, keď začali svietiť telefónmi pri niektorých pesničkách, tá zase to umocňovala takú tú atmosféru. Myslím si, že všetko bolo vydarené tak, ako má byť. Prvé dva koncerty na Štrbskom plese boli na folklórnu nôtu. Teraz organizátori stavili na populárnu českú speváčku. Predsa Lucie Bílá, to je také meno, viete, že to rezonuje v generáciách a to sme videli, presne boli tu ľudia zo starších ročníkov, stredných, mladých, dokonca deti, bavili sa, čakali vzadu na podpisy, takže si myslím, že to je Lucie Bílá a neviem, či je to ľahko prekonať, ale pokúsime sa ešte na budúci rok. Toto podujatie sa stáva pomaly tradíciou a v budúcnosti sa tu plánujú predstaviť ďalší legendárni umelci. Latka je nasadená vysoko, tak budeme sa snažiť ju nepodliesť. Tie tri koncerty boli plné. Ktorý hodnotíte taký naj, alebo stúpame hore? Nemôžem, toto máte ako s deťmi, nemôžete povedať, ktoré máte najradšej. Všetky boli fantastické a budeme sa tešiť, ak budú aj ďalšie fantastické. Ak ľudia prídu, budú sa baviť a ak nám vyjde počasie, ak nám všetko vyjde, tak to je to. Potom tá odmena, keď vidíte na konci, ako ľudská spieva vyznanie, ľudia svietia svietelkami, spievajú si s ňou, odchádzajú spokojní, nadšení. To je pre nás to, čo nás nakopalo do ďalšej práce, do ďalších rokov, aby sme prišli zase s niečím výborným a aby sa všetci dobre cítili. Stane sa tradíciou.
veríme, 3 roky je už celkom tak, ako neviem, že to ešte tradícia, ale už je to predsa len 3 roky, tak keď sa stretneme po 10 rokoch, tak už budeme hovoriť o tradícii. Nie len športom, ale aj takýmto podujatím Areál snov pod mostíkmi na Štrbskom plese ožíva a šíri reklamu po celom Slovensku. Myslím si, že sme si tú svoju zase tú dedinu a to, že sme Štrbiani a že kroj patrí k Štrbe a Štrbské pleso k Štrbe, že práve takýmito akciami sa to umocňuje. To sa nedá rozprávať, to na to málo kto počúva, ale takto to už počúva, keď je tu 4, 4,5, možno 5 tisíc ľudí, tak tí ľudia vnímajú veľmi citlivo veci, ktoré sa tu dejú a tým sa šíri dobre meno Štrby, lebo vždy hovoríme o Štrbe stále. Zatiaľ je to naozaj pozitívna reklama naša a vec, ktorá poteší aj našich ľudí, veď bolo tu hodne našich ľudí a ja som rád, že tí ľudia chodia.